Chlapci, chlapci, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to máme také veľmi špeciálne videjko. Ako som sluboval, keď ste používali Squadbuster kód pred 4 mesiacmi, 5, neviem koľko to už je. Každopádne bol Squadbuster kód, keď vyšiel Global Launch, tak každý creator mohol mať svoj vlastný kód na podporu od divákov. A ja som sluboval, že vám to celé ukážem, keď budete používať môj kód celú dobu, že celý zárobok ukážem, že koľko som zarobil a koľko ste vy dokopy minuli. Takže ideme sa na to dneska pozrieť. Mám tu takto krásne prichystanú stránku priamo od Supercellu Creator stránku, kde tu máme takýto krásny graf. Creator kód platil, ako vidíte, od 29.5. až po nejakého 1. Pôvodne mal platiť do 30. Máme tu aj nejaký článok, kde bol aj ten výpočet, že podľa čoho sa vlastne určila suma, koľko nám išlo creatorom a percent. Tu vidíte, že priamo ak ste kupovali cez hru, tak sme dostávali takýto revenue, trochu menší, hej, 0,7%, 0,9% a krát toto tu. Je to taký ťažší vypočet, ja on celé vypočítam, nebudeme sa s týmto zaoberať. Každopádne aj ten Supercell Store to bolo proste vždycky výhodnejšie aj doteraz. Každý, kto má creator kód, napríklad Destro, tak keď kupujete pod jeho kódom cez Supercell Store, tak vždycky dostane z toho väčší podiel, ako keď ide cez hru. Je to vlastne kvôli tomu, že oni sa vyhnú tým poplatkom, ktoré musia platiť Apple a Google Play. Takže poďme k veci, krásnučko si tu môžeme takto pozrieť graf. Najúspešnejší deň bol 2.6., kde som získal celkovo 5,77. Použilo to 25 ľudí ten jeden kód. Vy si hovoríte možno, že 5,77 to je dosť málo, nie? Na to, že 25 ľudí to použilo. Ale viete, koľko to robí takáto suma? 164 eur ste minuli na to, aby som ja získal 5,57, hej? Presne tento deň to bol. 5,77 som získal z vašich 164 eur. Takže približne si to viete vypočítať, ten revenue, ktorý majú možno ostatní creators, že podľa počtu nákupov, neviem, či to viete síce získať tie štatistiky, ale jo, je to proste nejaká taká tá štatistika. Potom sme tu mali aj nejaké slabé dni, kde sme získali fakt, že 36 centov, napríklad 5 ľudí to použilo, tu bol zase nejaký úspešnejší deň, aj keď iba 8 ľudí to použilo, a dokonca to malo byť do 30. iba. Tu som ešte extra euro 96 získal vďaka vám. Prvého oni to nedeaktivovali, takže mi to platilo, takže mi to započítali aj. To je perfektné. Keď si to dáme takto na monthly, tak tu krásne uvidíme, že koľko som zarobil a čo. Za maj, ktorý bol nejaké 3 dni ten creator call, 2 dni, 3 dni, neviem, 2 dni to bolo, myslím, že dokonca. 35 ľudí použilo, 5,65 som dostal z toho. Potom tu som mal hlavný mesiac, ktorý to vlastne ten 6. mesiac. Je tu 57 eur a 92 centov, 253 ľudí z vás to použilo, takže veľká vďaka, chlapci, veľká vďaka. A vlastne tam bolo iba ten jeden deň, 6 ľudí to použilo, euro 96. Celková suma z tohto všetkého bolo nakoniec 65 eur a 53 centov. A ja vám to tu krásne vypočítam, že koľko eur ste vy minuli, aby som ja získal túto tú smiešnú sumu, hej? Kúkajte, toto je suma, dajme páni, ktorú ste vy minuli, aby som ja získal 65 eur. Vy ste dokopy všetci, neviem koľko to bolo dokopy použitých, proste nejakých okolo 300, necelých 300 použití, tak vy ste minuli dokopy 1872 eur a 28 centov, to už môžeme zaokružiť, 29 centov, hej. Proste 1872 eur ste minuli na to, aby som ja získal 65 eur. To je nové veľká halus, ale zároveň je to celkom fajn čiastka za to, že to bol Squadbusters. Ak by to bol Brawl Stars, ja si myslím, že by to bolo oveľa, oveľa väčšie. Takže snáď raz dostaneme Brawl Star kód a mohol by som možno viac rozdávať medzi vás, hej. Takže jo, toto je celková suma z Squadmasters. No nič, máme tu ešte krátku Brawl Star súku, kúkajte, ako krásne som na tom. Ranky 35 videjka vyjdu, aj ranky 30, ale o to video, kedy máme tu aktivovať Brawl Pass. Ideme si aktivovať konečne Brawl Pass. Neviem, za koľko končí, koľko 15 dní končí sezóna a ja teraz iba aktivujem Brawl Pass, nevadí.
Kupoval som si to cez Supercell Store, takže klasika, výhodnejšie, opäť som to kúpil, ako som to spomínal. 20% progres rovno na 46., 48., 47. týre. Nejaké 2 týry, 3 týry chýbajú, to by sme mohli teoreticky aj splniť. OK, tak nemám tak quest na hrane, že by som to chcel splniť. Myslím, že to splníme časom. Každopádne poklemoval by som si takto takticky gemy a chcel by som sa pozrieť na to, že ako som na tom s gemami, hej, podľa mňa by to mohlo byť zaujímavé na toto. Bude inak aj Halloween challenge, povieme si o tej Halloween challenge ešte tak rýchlo, keď doklemujeme toto. Ja chcem vidieť, že koľko mám gemov na tie Halloween skiny. Myslím, že som klemol úplne všetky gemy, paradička. Máme 217 gemov na Halloween skiny. Máme tu nejaké takéto zľavičky zo 200 na 100. OK, to sú dobré zľavy, actually. Napíšte mi, že či sa fakt oplatí nejaký skin z týchto všetkých kúpiť, či aj vy ste kúpili niečo. Ja to keď tak natočím v ďalšom videjku a kúpime nejaký skinik. Poďme sa na pozrieť na Halloween challenge. Na našom krásnom Discorde, keď si otvoríte Brawl Star Discord, máte dole v popise, keď si otvoríte Brawl Star News, tak kúkajte, čo si jak, tu máme challenge, rewards. Má sa to volať Gruesome Gas Challenge, rewardy majú byť 30 star dropov a skin, rare skinik za 80 gamikov. Tento tu gazik 24. oktobra, konečne tam není nekonečná životov, ale sú tam 4 životy, takže môžete prehrať a nemusíte vyhrať ten challenge. Bude tam mapa Last Stop, Hideout, Safe Zone a Out in the Open. Takže krásna Gem Grab, Bounty a Heisty plus Knockouty. Dokopy 30 star dropov. To je celkom dobrá challenge, si mi dovolím povedať. 12 vinov malo by to má byť. Jo, 3 viny, 12 vinov dokopy. Je to tak? 12 vinov challenge 24. Vidíme sa na streamiku. Ty logiš, akurát editujem video, oni pridali ďalšiu novinku, prosím, ja to nestíham sledovať. Vyjadrili sa k, že we need to talk k tým, k tomu trophy reset systému. Prakticky tam nezhrnuli nič dôležité. Spomenuli, že bude sa nerfovať Kenji a Moe hneď po World Finals, čo bude 3.11. myslím, že, alebo tak nejak to vychádza. A pridali, že každý, kto má aspoň jeden rank 30, dostane špeciálny spray. A ešte tu článku Trophy Season Reset sme nesprávne ukázali legendárny pin raritu. Táto ikona bola len zástupným zdrojom, takže to bolo akýby placeholder ryba a bude to akože niečo iné, hej, v Trophy Reset. Ani neviem, čo myslia popravde, ale spomeniem vám to, určite niektorí viete. A to je prakticky všetko, to je úplne všetko, hej, to je všetko, len som chcel dodať toto tu info pre vás ešte. Bolo to možno také kratšie videjko, ale chcel som vám to povedať, lebo som vám to sľuboval na každom jednom streame, že použijte creator code, ja vám poviem potom výslednú sumu, takže tu som vám to aj tak nejak prerátal, že koľko ste minuli a koľko som dostal ja z toho. Ďakujem, dneska mi prijala a dneska mi teda bola poslaná aj tá platba, takže už som to prijal na PayPal. Ďakujem krásne Supercell, ďakujem na túto príležitosť a ďakujem vám za podporu. Vidíme sa pri ďalšom videjku a peace out.